Ještě. Treba umyť kúpeľňu. Si na rade? Prečo? No tak nebudem to v jednom kuse robiť ja. A tak si v tom dobrá. Vyskúšaj to, možno budeš v tom dobrý aj ty. Dianka? Nie som tvoja slúžka. No ale kostýmček taký by ti svedčal. Ani manželka, ani snúbenica. A tak čo keby sme dnes išli na nejakú dobrú večeru? Na čo by si mala chuť? Pizza? Indická? Klasická kuchyňa? Večer si idem kúpiť šaty. Kolegyňa nás pozvala na svadbu. Po ročnej známosti. Mám umyť aj záchod!